oči mi pár knoflíku a černej noc. V kultúrnom dome v Sološnici vítala účastníkov hudobná skupina Kabrňáci z Centra sociálnych služieb Ploskov v Českej republike. No bolo to pred 10 rokmi, takže dneska je už vlastne 11. ročník a bola to taká snaha odprezentovať schopnosti ľudí, ktorí žijú v sociálnych zariadeniach a možno, že pre verejnosť nie sú až takí známi. Takže je to jednak ich prezentácia a aj udalosť, na ktorej vlastne oni participujú a snáď sa cítia ako taký jedný z hlavných aktérov. Počtom je to 86 účinkujúcich spevákov, k tomu asi taká polovička doprovod. A je to, sú to ľudia so zdravotným znevýhodnením z 18 zariadení, zo Slovenska, z Čiech a z Polska. Zavšak tu przyjeżdżamy, jest tutaj miła gościna, wesoło, my się dobrze bawimy, staramy się również, żeby tutaj goście wszyscy się bawili przy naszych piosenkach ludowych i mamy nadzieję, że spotkamy się znowu za rok, że pani dyrektor nas znowu zaprosi. A som nesmierne rád, že teda aj už keď nie som riaditeľ a som iba, teda som tu len ako hosť. Podujatie sa ujalo, beží ďalej a zdá sa, že je to živé a bude aj 12. ročník. Vidím tu také zvláštne obrázky. Čo to je? No, je to ako súčasť tohto medzinárodného stretnutia. Keďže je to 11. ročník, tak po 10 rokov vždy tu bola nejaká prezentácia ľudí s mentálnym postihnutím a s duševným postihnutím našich klientov v domove sociálnych služieb Plavecké Podhradie. A boli to jednak úžitkové, ale aj také estetické predmety, ktoré vyrábajú. A tento rok sme išli inou cestou, chceli sme oboznámiť všetkých tých, ktorí tu účinkujú, aby videli, aký, alebo spoznali náš cieľ tohto ročný, vymyslieť si vlastné logo, logo nášho zariadenia. Tak to sú vraj návrhy na logo domova sociálnych služieb Plavecké Podhradie, tak si to pozeráme a tak máme také tajné tipy. No, ja mám také tipy rada, že napríklad je toto, tento obrázok. Keby mal vyhrať len jeden obrázok, ktorý by to bol? Tak ja by som dala aj treba aj tie noty. Sú to výkresy, ktoré niektoré sú vhodné, niektoré nie sú vhodné na logo, ale pre mňa je dôležitá tá cesta, ako sa dostaneme k tomu logu a už potom to logo vybere odborník. Klasicky hamblivá, smeje sa očami. Zaspievali ste krásnu pesničku. Komu ste ju venovali? Ja som ju venoval Plaveckého Podhradiu a celému personálu, čo tu všetko špeciálne pripravili. Viemanka, viemanka, viema, a ja ľúbim, a ja ľúbim len teba. S piesňou je ľuďom lepšie a ľahšie sa žije a my sa tešíme, že aj ľudia so zdravotným postihnutím sa si vedia takto urobiť radosť zo života a urobiť ju radosť aj nám ostatným. Zákonom sa diktuá. A v podstate som ju venoval mojim priateľom, ktorí ma podporujú, či už moja rodina alebo moji priatelia. Pretože myslím si, že podpora ľudí, či už v umení, alebo len tak v živote je veľmi dôležitá, je veľmi málo. Takže preto. A Edith Piaf je pre mňa taký liek. Pre Československú regionálnu televíziu zo Sološnice Milan Janovec.